Ahojte, vraciame sa do kláštornej štvrte, kde sme už včera nejaký ten čas strávili v miestnych slumoch. A skončili sme uprostred tej jamy v daždi s tým, že Acodál... No, ono už v tej štvrti toho nie je až tak veľa, alebo v tých slumoch vlastne takmer nič. Ale čo by sme mohli urobiť, je potárať sa trošku po tej štvrti, kde bývajú trpaslíci, elfy a tak ďalej. A má to také dva dôvody. Prvý z nich je, že možno sa nám zíde trocha fistechu. A matne si spomínam, že tam z jedného domu vyskakujú takí banditi od Salamandry. A tí majú pri sebe jednak tie znaky salamandrácké a dvak nejaký ten fistech. Takže nemusím ho kupovať, je to for free. A tu je nejaký, aha, to je Havino. No nič. Áno, tu sú. No chlapci. Nemôžete začínať s salamandrou. Joj, to nebolo moc dobré. Takže ešte raz. To nebolo veľmi dobré, niekde som urobil chybu. Ono sa ťažko bije s viacerými, keď môžu uhýňať, lebo tá... Ďalšia rana, ktorá je vždy vlastne ako keby s bonusom, tak nemusí viesť k trefe. Mal by som sa uistiť, že mám teda toto. Ale mohol by som ich aj ardom trošku umravniť. No a už sú tam. No chlapci, tak poďte. Neměl si začínať se salamandrou. Rýchly štýl bol lepší. Aha, ale teraz treba. Pri tejto príležitosti by som aspoň niečo zjedol. Lebo
Papanie pomáha regenerácii. Žiaľ, s ďalšou zbraňou to nie je také jednoduché. Ostatky, ostatky, ostatky a to z ostatky. Fajn. No, ešte regenerujem. Lebo to je vlastne len na nejakých zhruba 5 minút. No, už neregenerujem. Mňa dosť ruší v týchto hrách taká vec, že... ten čas teda beží dosť rýchlo. Až netypicky rýchlo. A také potulky po uliciach trvajú potom celé hodiny, aj keď je to vlastne prejdenie krížom cez ulicu doslova. A na druhej strane... Dobre, super. Takže... A tuto býva tá elfica, čo som zachránil, tak s ňou si môžeme hodiť reč. Ja sa priznám, že pred chvíľou som to už absolvoval. Rasisto, chceš se mi posmívat? Vypadni. Být Vivaldin, udělal bych všechno, jen abych tohle město zničil. Bazilišek byl tu a teď je pryč. Radši si s tebou nic nezačínat. Jestli dostanu do drápů ty skurvence, co tu po nocích útočí, utrhnu jim nohy a nacpu jim je do prdele. No, to jsou asi salamandráci. Jak s nima máme splynout, když oni nechtějí splynout s náma? No, pekne. Olelovka, ale ešte by sme mohli nejaké krinky a podobné veci skúsiť. Presadlá sa zídu. Toto je trošku také, že nie celkom logické, že kľudne im môžem vybrať celý dom bez akýchkoľvek problémov. Aha, to som už čítal, no ale dá sa to aspoň predať. Bez akýchkoľvek problémov im vyberiem celý dom a oni sa budú tváriť, že nič. No a spolu elficou sa dá vychápať, ako som zistil. Netreba jej dávať tak celkom správne odpovede v dialógu. Kate Milvadgen. Zdravím. Nemluvím starším jazykem. Škoda, bílý vlku. Já ráda tvůj jazyk ke kamenné sekyra přirovnat na rozdíl od krásný Viroledans, naše jako. A mohla bys mě něco naučit? Mladá mysl dokáže zvládnout náš jazyk za pár roky, ale naučit, jak složit palestry? Ztratil jsem paměť. Možná jsem kdysi váš jazyk znal. Jestli pravda, možné ty nemusíš učit to jako odznovu. Budu mluvit jako elfsky. Možná to budeš pochopit. No jasně. Zkusíme to. Eseja Fénved. Jsi slunečník. Jsi Fénved, dítě slunce. Fén znamená slunce. Ved dítě. Mikéma is Evon i Pont Argvenelen. Pocházíš z podmostu. Vatgen. Ty jsi přišla ze země na řece. Alabastrových mostů. Enkamina. Abed mi Gwynblade.
Toto by bolo správne, ale zase to treba trošku. Máš pravdu. Enka mine. Málo lásky. Čas konce. Ted Dredd. Abed. A sme doma, kocúra v trúbe. No, to sa mi predtým veru nepodarilo. Určite to stojí za save a ešte tu by som mohol prehľadať po schode. Pokecať s trpošíkmi. Mor zabíjí víc a víc lidí. Dúfame, že to tak bude ešte pokračovať. Plíjú na lidi a jejich zásady. Aj chlapci, ani neviete, ako vám rozumiem. Lodičku nepotrebujeme, s tou je problém sa aj skôr zbaviť. Brus sa zíde. A matroš na lektváriky sa tiež zíde. Už sú 4, už asi nič vonku nehrozí. V každom prípade si to radšej uložíme. No, už asi. Už asi nič, ešte je tu síce, že nebezpečné, ale... Vyzbierané, vyholené... Kováč. Za tým tiež skočím. Teraz je otázka, že čo ďalej, lebo dá sa ísť tuto do stôk trošku počarovať, asi to uložím, ale tam je to dosť nebezpečné. Aha. No dobre. A mačičku by som si asi mal dať. Takže zatiaľ takto, no a ešte sú tu nejaké pozostatočky.
Kurde. Tam w sądzie można niečo bude. Wow. Tam je ten týpek, to nás až tak nezaujíma. Teraz prejdeme druhú časť stôk. No sme tu už síce boli, dokonca sme to aj vyčistili, ale one never knows. Tam vzadu je táborisko, kde sa dá meditovať, len momentálne nie je prečo ešte. Gúl, toho chceme. Fajn, pretože je za viac bodov. No, tak faklu nepotrebujeme. Za tým je zase nejaká tá... Myslím, že môžeme ísť naspäť, pretože tu... A ešte tu v súde asi niečo bude. Poď tuto. Ak je súd nadpísaný, to znamená, že niečo v ňom je. Otázne je, či nám to je k niečomu. A zase fakla, tak nič. No. Čo chce odo mňa ten týpek tu?
ten job. Mam taki pocit, że ten se nachadzał w tej krypcie tuna. A mam žiaľ také zlé tušenie, že predtým bude veľmi zdravé si vypiť lastovičku. A snažiť sa trošku izolovať tých. Yes, yes. Super, takže toto už je také, že hodné save-u. Dobre, takže toto je slepé. Tu je gravér. Thank you.
Že to nič. Ale tu nám môže niečo byť. Ó. To vyzerá veľmi zle. Výborne. Ešte tam je nejaká nepreskúmaná časť. A tu bude ešte nejaký ípek. Toto. Niekiaľ vyliezli a myslím, že to bude... možno celkom milé zistenie. Thank you.
to je ale východ. Odkiaľ mohli vyviesť? Tak nič. Ešte raz dole, možno tam predsa len niečo stretnem, alebo spadám, alebo tak. Tak nič. Mohol by tam rovno čakať ten mužíček. Přijmi mě do služby jako páže. Budu ti nosit meč. Tak nečaká. Okolo je hodin. No už je 9, už je dosť neskoro, to je pravda. Ahojte, chlapci. Pane? Můžu se podívat. Odpusť, pane, ale obsluhujeme pouze spojence řádu a pravoběrné. A o tobě jsem ještě neslyšel. Zrazu. No nič, tak musíme jít za trpošom. A, Zoli. Člověk navštívil nečlověka? Potřebuješ něco? Já nejsem tak úplně člověk. A ty možná máš něco, co potřebuju. Malcolm Stein. Lepšího kováře nenajdeš v celé Vizimě. Pěkná dílna. Určitě si na ní hrdý. Ale kde máš vybavení? Ti psí synové mi ho zabavili.
teď si musím všecko pronajímat. Zloději. Ne, ještě něco horšího. Ti paskřiví úředníci už neví, jak mě zmáčknout. Daně za obchod s nelidmi, za obchod s nelidským zbožím, furt něco. Jak si sakra myslí, že mám kovat věci pro lidi, když jsem trpaslík? Divnou souhrou náhod ten maník od řádu nedávno dostal mahakamanské kovadliny, co se podezřele podobají těm mým. Prodáš mi něco ze svých zásob? Zoltán se za tebe přimluvil, máš štěstí. Jestli chceš něco koupit, zajdi za mým učněm. Já kovám a vyřizuju zvláštní objednávky. Zbohem. Vítám tě, pane. Ty jsi kovářský učedník. Samozřejmě, vedu krámek a na všecko dohlížím. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Mhm. To bude ještě trvat. Dobré, takže rádoví kováči ma už nechcú vidieť, lebo asi si niečo zrátali. No ale... Elfica. Elfové a trpaslíci musí bydlet společně. Ti zakrslíci jsou špinaví jak prasata. A vida, rasismus je mezi rasovo méně cennými. Jo. Ztrácím čas. Co chceš? No čo asi? Moudří trpaslíci jsou vzácní. Zaklínače vydám enem z řídka, ale zbytečně neokukuju. Chceš si prohlédnout mé zboží? Mhm. Tak, no a samozrejme, ak tu je niečo, čo som ešte nečítal, tak na čase. Myslím, že petardy zatiaľ nepotrebujeme.
Dobre, tak poďme ten prvý riadok zatiaľ, že ktoré z toho som ešte nemal. Oštej, to je docela údna medicína, to sa tuším aj zíde o nejakých pár. Petardy zatiaľ nekupujem. Minerály. Hej, ešte sa vojde. No a ideme čítať. Kalkštín. S tým budeme mať ešte niečo dočinenia, alebo zháňa schopného človeka. To sú zaujímavé žvásty. Hedlingovia, že niečo ako severania, velitele. Muška jenom zlatá.
golem. Dobré. Ušťej. Čiže po Dungeons and Dragonácky Leech. No, toto bude treba k nejakému jobu. Tak sme zabili trochu času štúdiom. Môžeme mu to predať naspäť. Všetni. Co chceš? Čítal. To sú petardy, tie ma ešte nezaujímajú. Čítal. Aha. Túto som nečítal. Dobre, takže... Nové korenie. Tu máme v kredenci doma. Ó, celkom dosť. Tak sme sa prevzdelali. Vyšli sme od docela dosť peniaz. A tak ideme asi... Hezky živo! ...za Livordínom. Čas k modlitbe.
Dúfam, že tu chalan už bude, lebo... Deň pred sa ho nejak nedarilo zastihnúť. Nelíbím sa ti. Toto vyzerá byť on. Alebo toto. Dobre, poďme na to. Toto bude oveľa zaujímavejšie. To si zase ty? Kto ťa pustil do mesta? Kupec Livordin. Osobne. A radšej bych si promluvil. Áno. Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Hlavně s tím zvoncom na krku. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. A radši bych si promluvil. Ano. Doslechl jsem se, že příšery v okolí přístavu u bažin blokují převoz zboží. Je to tak? Bohum žel, je tomu tak. Předpokládám, že se neptáš jen tak ze zvědavosti. Hledám někoho, kdo by zaplatil za jejich odstranění. Možná si našel. Ten přístav je důležitý pro mé obchody a nebudu zastírat, že kvůli těm bestiím přicházím o zisk. Můžeš mi ty potvory popsat? Co bych ti popisoval? Jsou to utopenci. Objevují se v noci, zabíjejí převozníky a ničí zboží. Dám ti za ně 400 orénů. Co ty na to? Obchody s tebou jsou vyslovené potěšení. Já si to taky myslím. A radši bych si promluvil. Ano. Platíš za odznaky salamandry. Co tě k tomu vede? Cože? Asi se pleteš, nevím, o čem to mluvíš. Ale víš, o čem mluvím. Proč by ses jinak vykrucoval? Taky hledám salamandru a můžu to dokázat. Jestli jsi opravdu tak zapálený lovec banditů, přines mi 3 brože, pak si promluvíme. Přinesl jsem ti 3 odznaky salamandry. Povíš mi teď o té tajné společnosti? Výborně. Normálně platím za kus 20 orénů, ale v tvém případě udělám výjimku. Dostaneš 10x tolik. Dobrá. To je dobré. Ale pořád chci vědět, proč platíš lovcům odměn za válku s bandity. Řekněme, že salamandra škodí obchodům. Tvým obchodům? Mezi jinými. Poslyš, zaklínači. Na tomhle světě existují síly, které přesahují tvou představivost. Nedokážeš si představit, jaký mají vliv. Bude pro tebe lepší zůstat v blahé nevědomosti a dál si myslet, že svět je takový, jak vypadá. Livodin, už jsem slyšel tolik namyšlených monologů, že ten tvůj na mě moc velký dojem neudělal. Tvoje síly jsou mi uprdele. Chci jenom vědět, jak se dostat k vůdcům salamandry a jak dopadnout jistého Hazara Javeda. Sám bych toho Javeda rád dostal. Jestli to s ním dokážeš skoncovat, stav se za mnou a můžeš si být jistý, že dostaneš víc než 20 orénů. A jestli se ti podaří zlikvidovat salamandru, pokud se ti opravdu podaří zničit salamandru, postarám se o kompenzaci tvých nákladů a námahy. Pochybuji, že by to byla lehká práce. Počítej s tím, že se ještě objevím a budu chtít pomoc. Pokud to bude v mých silách, pomohu ti. S Bohem. Ano. Aha. Že mi to automaticky zobralo tie brože? To vôbec nie je zlý job. No dobre, to sa oplatilo. Takže máme
podstatě job od tohoto týpka. Aj keď sa mi ho momentálne nechce plniť, lebo mám dosť vecí ešte tu na programe. Aspoň dúfam. No a teraz? Teraz je takou trošku otázkou, že čo ďalej? Keď sa zamyslíme nad tým, že čo ďalej, tak vraciame sa k tomu, ako sme našli v stokách pri tej prvej misii so Siegfriedom tento list. Pardon, inventár. Tento. Od Erika. O kulte levohlavého pavúka, pekná halus. A možno by sme našli aj niečo o tom kulte. Kult levohlavého pavúka. Koram Akter. Tiež pavúk s levou hlavou je kruté božstvo, vyžadujúce krvavé obete. Takže povedal by som, že sú to bad guys tak trochu, aj keď samozrejme nič nemusí byť také celkom jednoznačné. Ale vzhľadom na to, že vyžadujú krvavé obete a blablabla, tak môžeme to uzavrieť, že porozprávať sa s nimi môže byť mierne povedané prínosné. Takže využijeme, že ešte máme nejakú zostávajúcu mačičku. A ideme trošku pogrindiť do stôk. A zase. No a deti moje, tak to nepôjde. Fajn. No čo je? No tu sme už boli. Tam sú tí nemŕtvi. To tiež nie je zlé na grindovanie, ale v podstate to nie je až také zaujímavé. Ono to bude niekde tu na... Pravdu povediac neviem, ale môžeme skúsiť do zákruty a sem. Čiže tady je to doľava. Určite sa tam zase na nás niečo vyrúti. Jasné. Tuna je miesto moci, niekde, tuším tu. Alebo sa mi to len zdá. Áno, čup.
výborne, takže máme zvýšenú silu znamení. Aha, ďalší kamarát. Niekde tu na... Tam mi zdala, že to bolo. A tam je ďalšie miesto sily. Aha. Takže tam sa nevieme dostať. Momentálne. No dobre. Faklu nepotrebujeme. Ale tu sú mreže, ku ktorým by sme mohli mať. Čože? Aha. No dobre, takže... Tomu to zatiaľ nemáme. Jo. Medailón sa trasie, to znamená, že máme tu niekde nejaké nebezpečie. Toto je to. Nejako dlho je pokoj. Aj keď je pravda, že sme tu boli pred neveľmi dlhou chvíľou. Aha, tu sú mreže. Po 30 bodov nie je bohuje čo, ale... Dobre, skúsme to... A skúsme čo je v súdku najprv. A tak nič. Krypta. Aha. Tak to je iná krypta. Thank you.
nič. A skončila mačička. Stúpa mi toxicita, to si musím dávať pozor. Zle. Myšičky, tie sú tiež sympatické. Zatiaľ to vyzerá, ako keby sme nemali nepriateľov. Ajaj. Zatiaľ nič, to je fajn. Takže na to to treba silné. Fine.
O. No, povedal by som, že papať treba. Uložíme. Super, super, toto je paráda. Otázka je, či sa tu dá niekde dostať alebo nie. Ale nie. Napapáme sa. Ďalšia krypta. Aj, aj. Kľúťák. Aj, aj. Dobre, že som si to uložil.
Napkat treba a regenerovať. Ideálne by bolo vyťahovať si ich po jednom. Tentokrát mi to až tak nevyšlo. Čiže tu je ten. Nazvime to hluchý uhol. Sejvníme. Teraz už musím veľmi opatrne manipulovať s lektvármi, lebo mám dosť vysokú toxicitu. To dobrotu. Tam bola strašná kopa tých silných, to by chcelo možno iný spôsob boja. Tu nejaký to. Nejaká žranica ešte keby bola. Ale obávam sa, že yes! Toto bola paráda. Tak takto nejako to má v skutočnosti vyzerať.
No, takže takto nejako. No a zase sa napapkáme. Uha. V takýchto osamelých kľúčovo sa tváriacich miestnostiach mám vždy neodbitný pocit, že na mňa niekto alebo niečo vybafne. To vyzerá byť Solidus. Hej. Aj toto vyzerá byť Solidus. Ale toto tu vyzerá byť Nem Solidus. No ale napapáme sa. Mhm. Zaujímavé. A pekné, dá sa povedať, že... Ale počul som... Takže zase papanica nejaká. Čiže toto bolo viac menej o tom, aby ma trošku ohoblovali. Počul som vyťahnutie meča z pošvy. Sa tu behu. Je také zvláštne, že furt sa tu niekde behu.
jako grinding je to určitě dobré. Uha. Dobré, takže vezmeme to tak, že... Sice mi možno ešte opadnú do chrbta pri takomto postupe, ale... Furt je to... Máme ešte nejaké... Požíradlo? Nemáme, ale máme... Brus na meč, tak použijeme. Výborne. Ďalšie znamenie sme si vylepšili. Ohnisko. Žiaľ, editovať nemáme veľmi ako a prečo. Ale... Solidus. Ole. No, skúsime, čo to povie. Papanica, tuším, už žiadna nie je. Dobre. Fuj. Tak isté, že uložíme. Iha. No to je krása. Sme. Mm-hmm. Tade to sa ide. Tade to sa ide na začiatok. Áno. Sme ešte tuším neboli.
Zabiju tě jako prašnýho čokla. Oj. No, ešte nejaké žrádlo by to možno chcelo zjesť, ale už asi ani nemám. Dobre, čiže v princípe... V princípe sme takmer hotoví. Mne sa páči, že pri týchto takých namakaných spôsoboch podrezania, keď ho omráčim, tak tá animácia stojí za to. To je fakt. No, to je trošku nevýhoda, že... Aha, takže už nemáme miesto. Ručný kremlík, to je paráda. Hm.
To je divné, no nemáme ako. Nemáme ako sa najesť, jedine že by sme sa opili a to môže byť nebezpečné. Á. No dobre, takže v podstate sme tu skončili. No už sa chýli k večeru. Takže s kultistami sme urobili pomerne krátky proces. No, takže po dosť drastickej prechádzke, tak by sme to asi najlepšie povedali. Vychádzame opäť na svetlo sveta. Pomaly sa zvečerieva. Ó, krásny večer, ako je už typické v týchto končinách. A mohli by sme sa ísť do krčmy zložiť. A potom uvidíme, že čo ďalej. Tá krčma to je taká užitočná križovatka, taký hub. A teda kopa z tých vecí, čo sme
nalúpili, tak sú celkom, no nalúpili, nakoristili, tak sú celkom užitočné. Mečmar, servírka, Konrád, Konrád je zaujímavý, má job. Jak tohle můžou pít? Co to vůbec je? Víno. Víno? Tomu je to nahony vzdálené. Věř mi, že já se v pití vyznám. Tak co to je? Zředěný psích canky. Proto sem nechodím tak často. Myslel jsem, že je to jediná krčma v okolí. Žiju v obchodní čtvrti, ale tam jsou hospody zavřené. Chceš si trochu vydělat? No jasně. Zmínil ses o nějaké práci. O co přesně jde? Vím, kde najít alkohol, ale bude k tomu potřeba meč. Potřebuješ bojovníka, aby ses napil vína? Znám místo, kde je stoleté víno z Tusantu. A v čem je háček? Ten sklípek je v domě, kde straší. To tě vyjde na 200 orénů. Ujednáno. Vrátím se sem o půlnoci. Kde je ten dům? Projdi branou směrem k hrázi. Napravo by ses dostal ke kanálu. A ten dům je nalevo. Sázím na boxe, je to sila. Ticho, nebo tě uslyším. To je dobré, protože to je ten dům, kde už jsme. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. No vidíš. Tak, pojďme deponovat. Petardy zatiaľ nerobím, že jo, takže... Bargest. To by sa možno ešte zišlo. Keby som našiel niekoho, kto kupuje Bargestov, tak by to bolo fajn. Toto sme vyriešili. Dobre, musím nájsť niekoho, kto kúpuje Bargeste lepky, pretože ich mám dosť veľa a mohlo by to byť zaujímavé. Dobre, takže paráda, máme job, ešte by sme to mohli využiť. To je, či ten trpaslík, či kováč bude ešte fungovať, lebo mám teda nejaké zbrane. Možno by som toho mal prvého, lebo títo ešte fungujú. Ale aké ste večery krásne, to je úžasné.
Szkoda, że obchod ze zbraniami je tu taki niepohodlný. Co máš na skladě? Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Tak sekera se oplatila. A táto byla dobrá, ta dýka. Super, super. Takže tu sa dajú predať kresadlá. Dobre vedieť. No a... Radši odtud vypadnú. A môžeme sa vybrať do toho domčeka. V tom strašidelnom dome sme už totiž boli. Akurát, že sme nešli na poschodie. Takže poďme na to. Ono by bolo fajn, keby sme za to dostali nejaké... ...imné. Elfina. To není fér. O ne. Nakažení končí v lazaretu a ne lidé ve staré vizi. Aha, to je ono. A co? Uložíme. Sklípek, ideme robiť sklípkanou. Wow. Ajaj. Desné. A gravery, to už je docela pecka. No, pomážme savey, ktoré nepotrebujeme. To má takú určitú nevýhodu, že oni sú naozaj momentálne strašne silní. No, uložme si to tu. Určite takto, určite takto. Ono odtiaľ sa dá síce zdrhnúť podľa mňa, keď ich trošku doriadím. Thank you.
super, tak sme to zvládli. Dokonca mi nevyšlo žiadne podrezanie, ale na druhej strane ako to nebolo vôbec zlé. Fuj, to sú škaredé potvory. Niektoré tie detaily sú parádne. No, tak do polnoci čas, že áno. Už im došla mačička, či? No takmer. No, zjedzme čo máme. Teraz je otázka, že kudy dál. Lebo nejaké významné joby momentálne momentálne na rade nemáme. No a takisto do ďalšieho levelu chýba nejaký čas. Takže toto ešte nechcem ísť za detektívom samozrejme, lebo to spustí nejaké veci, ktoré naozaj je otázka, že kam ísť teraz. Otázka znie, že čo teraz? A nenapadá ma naozaj nič lepšie, koľko máme o 9. Ako ísť si zaboxovať, ak sa bude dať. Inak tie červené mžitky, ktoré vidíte na obrazovke, znamenajú, že som priotrávený, lebo mám toxicitu nad 50% a už sa to začína prejavovať takýmito divnými spôsobmi. A možno tam bude aj ten chalanisko, čo mi zadal objednávku na to víno, takže uvidíme, že ako sa to bude dať sklbiť. A ešte sa boxuje. Chalanisko, čo mi zadal víno. Je tam Konrad. No ale ideme si skúsiť zaboxovať. No poď. Cože? Jsi zkušený bojovník? Pár ciferníků už jsem rozbil, proč? Porazil jsem tlustého Freda a takhle hledat dalšího soupeře. Máš něco proti tlustěchům? Ne. Bojuješ? Nebo chceš radši domů k mámě? Jaká je sázka? 75 orénů. Jdu do toho. Bojuješ nebo očumuješ? Svědí mě pěstí. Máme to úspešne za sebou. Co je?
Vidím nějak dvojitě. Vyhrál jsem. Tak si vyber. Dvě lahve výtažku z Mandragory, zlatý náhrdelník nebo 150 orénů. Vezmu si zlato. 150 orénů. No výborně. Nový level sa určite oplatí a teraz ešte ten Konrád. Kde je chalan? Á, tu. Žádná výzva? Áno? Nebylo to lehké, ale podařilo se. Skvělé, ale nemám už bohužel peníze, propil jsem je. Vezmu si jen jednu láhev, zbytek si nech za svou dřinu. Fajn. Věděl jsem, že jsi slušný člověk. Jako říkám, že ty papíry mají velkou cenu. Chtěl se znovu podívat. Tak jsem mu řekl, že takové sečtělec... No. A já bych som teraz vyriešil zvyšné věci tak, že by som si dal meditationu a hlavně by som si odložil věci. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? No. Čiže to veľmi staré víno určite. To ešte. Možno tieto špeci lektvárky. Myslím, že fajn. Takto a... Aj medovinka môže byť. No a teraz vyspať sa do tej povedzme 7 rána, aby som mohol ten prsteň vrátiť tomu týpkovi. A tým myslím, že v podstate takmer všetko, čo má dočinenia vyloženie s tým slumom, s tou spodinou, by mohlo byť za nami. Takže... Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Máš volný pokoj. 5 orénů. Oho, je. No. Takže. Koľko je hodín? Uvidíme. Čo sa týka rozdelenia talentov, tam si treba určite zlepšiť štýly. Ja by som si doplnil bonusy k damage-u, kde nemám. Dobre. Určite by som posilnil toto, pretože dajú sa narobiť body na silných monštrách a budem mať dočinenia tuším s nejakou partiou, čo po mne pôjde. Takže by som povedal, že možno takýto bonusík sa tiež hodí. Fajn. Ďalej by som mohol namiešať. Určite lastovičku alebo aj dve.
No akurát, že nie s týmto. Aha, že by som nemal iný taký kvaliťák. No fakt. Mačičku. A... Čiže na ďalšiu lastovičku potrebujeme takýto kvalitný alkáč. A bolo povedzme okolo 10, tak skúsime si pospať do takej 6. Do polnoci 3 hodiny, do takej 6. teda 9 hodín. Výborne. To by mi malo výrazne zraziť aj toxicitu, ktorú teda teraz mám veľmi nepríjemnú. A... Výborne. No a poďme skúsiť nájsť toho týpka, čo sme mu ten prsteň mali skripty doniesť. Ráno je tiež úžasné, podobne ako večer, len večer je snáď krajší. Ten tieň od toho ozbrojenca je dosť nesprávne. To som si u tejto hre všimol ako takú typickú záležitosť. Aha, je tam chalan. Aj tieto tiene sú podivné. Ale inak mám Aurora Engine rád, no. Zaklínači. Ahoj. Tady máš ten prsten. Zbytek si nechám. V pořádku. Tak jsme se domluvili. Mí hloupí kamarádi zahynuli, já ale přežil. Na co? Do toho tě nic není. Zbohem. Au. No a v tú ránu sme skončili s tou vyložene spodináckou časťou, si myslím. A ostáva otázka, že čo ďalej. Teraz je možné sledovať, ako mnohí ľudia, napríklad aj ten náš kamarát trpaslík Zoltán, idú, nazvime to, že do roboty, aj keď v Zoltánovom prípade asi skôr do krčmy. Je to tiež taký celkom vtipný moment. Budu se za tebe modlit. Jak s nima máme splynout, když oni nechtějí splynout s náma? Jak to, že máš vlasy bílý jako mlíko? Dary se vždy dočkají odplaty. Výborně. Mého souseda něco sežralo. Už to bude měsíc. A po městě se dál vesele procházejí nestvůry a všem je to tvo. A už sú tu aj kupci. Dejte mi trpělivost. Otázka znie, že keď tu už máme tých kupcov, že či je čo predať. A Herald čo chce?
na hranici s veverkami. Můžeš mi říct, co se to tu děje? Každý, kdo pomáhá těm skurvisinům, nebo se jinak provenil zradou proti království, bude vydán katu a skončí na šibenici. No, dobře vědět. Do prdele se vším. Já chci do povisu. Je čo predávať? O, diamant. Prsteň. Ten prsteň možno sa aj zíde niekedy. Nějaký slavný zaklínač prej vstal z mrtvých. Z toho koukají akorát mrzutost. No, to som bol ja, chlapci. No dobre, ja sa priznám, že keď som si tu skúšal niečo, tak sa mi podarilo stretnúť Shani. Tú babu, s ktorou sme vlastne zachraňovali Alvina. Ako ide z domu odtiaľto do roboty, tak chcel by som ju ešte raz stretnúť na ulici, lebo tým si môžem dosť ušetriť, nazvime to, že roboty. Nezničili nás černí, nepokoří nás ani mor. Celkom sranda. Jak to, že máš vlasy bílý jako mlíko? Tu som ju stretol, tu Shani vtedy. Zoltán. Máš mluv? Máš minutku. Jo, co tě žere, Geralte? Předem tě varuju, že asi budu filozofovat. Tož smysl života, co? Ene, mluv. Zlo, se kterým zaklínači bojují, je projevem chaosu a činů, jejichž účelem je narušovat pořádek. Tam, kam se šíří, nelze řádu dosáhnout. Místo světelka moudrosti, jiskřičky naděje a žáru tepla převládne temnota. A v temnotě najdeš jen krev, pazoury a kly. Tak, jako v podradí. Tož pěkně řečeno, ale jak mladá Sero řekla králu Vridankovi na jejich prvej schůzce, není to zlé, ale má to akési praktické využití. Boj mezi dobrem a zlem se teď odehrává na úplně jiné rovině s jinými pravidly. A to narušuje i výsadu zaklínačů stále žít a fungovat v tomhle světě. Zlo přestalo být chaotické. Už není tou slepou, živelnou mocí, ale něčím, co dodržuje stanovená pravidla v rámci práv, která mu byla dána. Řídí se dohodami a smlouvami. Tomu se říká pokrok, Geralte. Je nás víc, žijeme díl, dokážeme zvednout vysoký zdi a hned na to se pobíjet po tisícach. Pokroko jak stádo sviní. Dá ti to výhody, ale jeden se pak nesmí divit, že je všude kolem tolik nasráno. Nasráno nebo ne. Zaklínači jsou tu proto, aby zabíjeli monstra. Ale jak to mám dělat, když se ty pravé stvůry skrývají za ideály, vírou a právem? Povím ti, Geralte, že největší svinstvo a zlo je stejně v morální relativitě, bo ta samotná je nebezpečnější než kantrionský mor a všichni draci světa dohromady. Zaklínači budou vždycky potřeba, ať už nás to stádo sviní zavede kam zavede. Jak říkal král Desmond po použití nočníku, tohle neuchopí ani seberozumnější mysl. Nejsem si moc jistý. Něco ti povím, zaklínači. Jednou jsme vedli skupinu rob a děcek přes válku zmítanou zem. Zpomalovali nás, museli jsme jich živit, chránit a chcát jsme museli v lese a ne u cesty. Jednoduše pro nás byli přítěží a navíc nevděčnou. A víš, proč jsme jim pomohli?
bo to bola správná vec. Teď už to chápu. Díky, Zoltane. Už mluv. S Bohem. Tak sme si pokecali so Zolinkom. Dary se vždy dočkají odplaty. No, však to. No čo, podarí sa nám stretnúť tu Šani? Elfica. To není fér. Nakažení končí v lazaretu a ne lidé ve staré Vizimně. Teraz je otázka, že čo ďalej? Ja by som fakt rád stretol tú Šani. Aby sme teda mali nejakú novinku. A potom by som sa už začal venovať zase Zoli. Potom by som sa už začal venovať asi pokrokom v celej tej story. To je ľudí, zrazu. Tak těm šmejdům se zachtělo karantény? A kdo mi zaplatí za to zabavený zboží? No, veď to. Ano. Už to neberie? Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Velkého formátu je naozaj. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. A radši bych si promluvil. Ano. Zbohem. Takže... Už to neplatí, alebo možno to bude platiť, keď bude v dokoch, kto vie. Šetřím si na loď, abych odsud mohl vypadnúť. Co to je? Dary se vždy dočkají od platy. Ráno mám tež. Moment. To je toto. Nikdo by měl ty nelidské zlodě z města. No, myslím, že Šani sme už asi prepásli.
Dobre, takže je celku jasné, že asi sme šani prepásli. Tak si to tu uložíme. A v ďalšom pokračovaní sa budeme venovať už asi priamej dejovej línii. Čiže nejakým tým jobom, ktoré tam máme priamej súvislosti s tým, čo vyšetrujeme. No, mali by sme sa dostať pravda na Cintorín. To je jedna z vecí. To je vlastne toto. Ale mal by som si pohovoriť s Talarom, asi aj s Vincentom Maysom. A aj s tým detektívom.